Mám. Počkaj. Kyďák. Ty si ho zavraždil. Kyďák, priznaj sa. Kyďák! Ja zavraždím kyďáka. Počkaj, Miško. Tak, presťahuj sa, Kyďák. Presťahuj sa. Počkaj, Miško, revivnem ťa. Tu Kyďák, už si nabalil veci? Už si nabalil veci? Budem ťa kladiť, mám ťa budem. Tak on sa neodsťahuje. Ok, Miško, daj sa a ideme zachrániť asi druhého Kyďáka, nie? Ani to neskús. No to dúfam teda. Miško, a teraz už začívam začať. What the helikopter. No tam je helikoptera. Miško, dúfam, že do nich nechceš skočiť. Hej! 3 sekundy neskôr. Oni potrebujú obíjať. Čo? Ja ťa prisahám, že kopnem, Miško. Super, teraz musím dať klač. A toto videjku sa baviť nebudeme. Co sa